Primátor Jozef Božík so svojimi spolupracovníkmi z Mestského úradu v Partizánskom ani v apríli nevynechali kontrolný deň na stavbách a prišli sa oboznámiť s napredovaním prebiehajúcich investičných akcií na území mesta. Prvou zastávkou bola výšková budova na námestí Slovenského národného povstania, na ktorej pokračujú demolačné práce. Prichádza ďalšia mašina, ktorá vypomôže urýchliť práce. Zhruba do toho 15. mája chceme, aby boli definitívne práce ukončené, čo sa týka demolácie objektu. Objekt je už z jednej štvrtiny zbúraný, najväčšou prekážkou je samotná poloha budovy. Samozrejme je to komplikované búrať, lebo sa to dá v podstate iba z jednej strany pristupovať k tej demolácii. Podľa plánu postupujú aj práce na zlepšení energetickej hospodárnosti základnej školy Radovana Kaufmana. Spĺňame termíny, ktoré sú v harmonograme prác. Máme zateplený cirka nejakú polovicu výmer, čo je cirka 2000 metrov, ešte 2000 metrov ďalších nás čaká. Máme spravené 2/3 zateplenia strechy. Máme vymenenú časť okien, cirka v percentu asi tak 40%. Robotníkov čaká ešte výmena zasklenia a dlažby v prechodových chodbách a dokončenie zateplenia strechy. Termín ukončenia, ktorý je 30. júna, by sme mali, myslím si, že bez problémov splniť. Pri prácach sme mali trošku problémy s dodávkou materiálu zo zahraničia, ale nakoľko sme boli predzásobenými, tak nemáme problém, pokračujeme v prácach stále. A ešte nám veľmi vyhovuje to, že momentálne sú tu žiaci, není, že škola zatvorená, tak sa nám o to lepšie pracuje. Pokrok je vidieť aj na stavenisku v areáli bývalých závodov, kde vyrastá moderná triediaca linka na zmesový komunálny odpad. Stavba ako taká hlavný stavebný objekt hala je zapilotovaná, sú urobené kotviace petky, na ktorých sú osadené kotviace šrouby. Podložie je prichystané na urobenie spodného kufra. Teraz sa kladie dažďová kanalizácia. Za mňou je vidieť, ako je na materiál. A hlavné stavebné práce sú na nich spravené, už sa len urobí strecha. Predpokladaný termín ukončenia stavebných prác je december tohto roka. Po ukončení stavebnej pripravenosti sa začne do objektu navážať technológia, ktorá sa pripraví tak, aby bolo pripravené na spustenie prevádzky. Ďalšou zastávkou kontrolného dňa bolo gymnázium v Partizánskom. Budova školy podstupuje rekonštrukciu za účelom zníženia jej energetickej náročnosti. Výstavba napreduje v zmysle teda uzavretej zmluvy o dielo. Čo sa týka časového postupu, dodržuje sa, dokonca predpokladáme skrátenie doby výstavby o nejakej 1,5 mesiaca. Prestavanosť, čo sa týka fasády, je na úrovni nejakých 50%, strechy sú prestavané zhruba do 80%, výmena okien a dverí, tá je v prestavanosť zhruba 95%. A ostáva nám teda ešte rekuperácia, tá je len v začiatkoch, aj teda montáž duchotechniky. Čo sa týka elektroinštalácií, tie sú v objeme prestavanosti zhruba 50%. Vo finálnej fáze je projekt vybudovania chodníka pre peších vedľa cesty 2/579, spájajúci mestské časti Veľké Bielice a Návojovce. Boli urobené asfaltové povrchy a zostáva nám dokončiť ešte osadenie dvoch zabradiel, priepustov, ktoré sa nachádzajú popod cestu. Tieto zabradlia budú dve v dĺžke 5 metrov a prakticky odvezením nejakého prebytočného materiálu sutiny bude stavba pripravená na odovzdanie. Poslednou zastávkou aprílového kontrolného dňa bol výbeh pre výcvik psov na sídlisku Luhy 2. Aj v prípade tohto projektu k jeho dokončeniu chýbajú už len detaily. Sú tu nové prekážky pre výcvik psov, ako napríklad šikma, lavička, kladina, tunel, prekážky slalomové, pevná prekážka, pohyblivé prekážky. Stavba je už tesne pred dokončením. Zostáva nám vybudovať už len prístrešok pre návštevníkov a hojdačku na odpočívanie. Pozitívnou správou je, že práce na investičných projektoch v Partizánskom nijako nekomplikuje ani pandémia koronavírusu a všetky by mali byť dokončené na čas či dokonca v predstihu.